Doc Academy vám prináša novinku. Gerontooblek. Zážitkové vzdelávanie pomocou gerontooobleku je určené pre všetkých, ktorí sa chcú lepšie vcítiť do pocitov a potrieb ľudí s rôznymi druhmi obmedzenia, nielen seniorov. Účastníci kurzu si budú môcť na vlastnej koži vyskúšať, ako zvládnuť napríklad chôdzu po schodoch. Taktiež si budú môcť vyskúšať, aké náročné môže byť vstávanie a sadanie si na stoličku, či obliekanie si svojho oblečenia. Neľahkú úlohu budú mať aj pri ľahaní a vstávaní z postele. Možno to už poznáte niektorí aj dnes. Pomocou špeciálnych rukavíc si budú môcť vyskúšať, aké je to, keď sa vám trasú ruky. Skúste sa napiť vody alebo zjesť teplú polievku. Tak čo, idete do toho? Informujte sa o gerontooobleku na info@docacademy.sk. Ďakujeme.